ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa po veľmi dlhej dobe. Možno to budeme dávať aj na svoj nový kanál, takže prípadne môjho prvého videa. No a bude to tutoriál na to, ako si nainštalovať na enduro.cz PHP Fusion. Je to naozaj veľmi jednoduché, len sa obávam tomu, že skoro každému to nepôjde fungovať, lebo to funguje naozaj iba niekedy. Takže pôjdete na túto stránku php.fusion.co.uk, dáte PHP Fusion sem download. Ja to už mám stiahnuté, to ako vidíte. Ja to mám dokonca plus check, takže alebo to môžete stiahnuť rovno z php.fusion.cz, ale si nedopočujem. No tak nejako. Dobre. Čakajte, PHP pomočka. Prepáčte, to zase teraz na 11, to som nechcel. Tak. .cz. No, pohodni. Okej, tak nič no. Dobre, tak majú to Google, takže radšej si to stiahnete odtiaľto. Potom si češtinu asi keď tak nainštalujete, alebo vám hodím ešte iný odkaz, kde si to môžete potom stiahnuť. Alebo tu máte language packs. No, tu máte Czech local, než prvé skoro. Ale to je Slovak local, takže nice, no. Každopádne. Teda už keď to máte, tak si teda vytvoríte nejaký ten webový prostor na endora.cz. Tak, napríklad blablabla, ak chcete druhého radu, tak zdáte komal, to si budete musieť kúpiť. Toto máte for free, tieto tretieho řádu, takže pohodička. Takže, ak budete teda chcete ten PHP Fusion, tak si dáte FTP, si vytvoríte FTP účet. Keď tam budete, tak vo web budete takto, hej, a to budete mať váš web. Tak sa otvoríte, dáte si web, tu budete mať index.php, tak ten index.php si odstránite a medzi tým, a potom si vlastne tam hodíte ten PHP Fusion. OK, tak to. Tak, medzi tým, ako sa nám to vlastne púšťa na nič, vložiť to tam, tak by ste si mohli nájsť na nejakú tú tému. Čiže dáte si, že napríklad SAMP PHP Fusion Themes a tu máte hneď PHP Fusion SK moc, tu máte hneď ako prvé, napríklad túto, alebo iné, alebo si napríklad dáte Gaming PHP Fusion Themes, napríklad Green Gaming, jedna z najlepších, ale táto sa mi teda moc nepáči, neviem ako vám. Tu samozrejme aj na oficiálnych stránkach nejaké gaming témy. Tak si môžete pohľadať, no. No. Tu máte nejaké tie hociaké témy, napríklad Black a tieto veci, ale ak si nenájdete nejakú takú, ktorú by ste naozaj chceli, tak vlastne má ten PHP Fusion nejaké základné témy, takže o to sa určite nebojte. Napríklad toto vyzerá dosť pekne. Keď sa na to pozrite, tak je to dosť pekné, ako vidíte. Tak napríklad ešte také neon blue. No, ale toto je celkom pekné, tak si to nejako stiahnete. Ak by ste vy chceli vedieť, akú ja používam tému, tak je to GTA.theme, no nie, to je iná. No tak túto. Zdáte, že GTA PHP Fusion Themes alebo proste, a to vám to fakt hrozne veľa vecí nenájde, čiže napríklad tu
No ja používam túto, zase napríklad si môžete stiahnuť z Lošta. To je práve táto. Takže si môžete určite stiahnuť. Tak. Dopadne. Už to skoro budete mať, čiže potom ak nemáte ten jazyk, tak sa ho môžete stiahnuť rovno. To PHP Fusion Co. UK. Tak. Aj na stavu teraz máte PHP Fusion, ako vidíte. Ježiš. Ani nestiahol, mi to stiahuje, ty vole. Wow. Alebo tu si môžete dať, že témy, ale je tu dosť veľa vecí nájdete, aké kategória. No, čo budeme za chvíľku teda mať. Chvíľku počkáme. Tak. Tie témy sa už iba nahrávajú, takže to bude hneď. Potom toto verze PHP si potom zmeníte, ale ja keď som to dal ešte pred tou inštaláciou PHP Fusionu, tak mi to nefungovalo, čiže radšej teda to urobím po inštalácii, keďže ak by ste chceli vidieť ako nejaký ten PHP Fusion, čo som ja vytváral, alebo tak je ten vyzerá, tak napríklad tuto, som vytvoril včera. Je to celkom pekné, si myslím, takže quite good. Naozaj pekná téma, iba ten banner si zmeníte a to máte poho. A to neexistuje, hej? Okej, no. Tak. Tak to nejako to teda vyzerá, v administrácii to vyzerá takto. Možno vás to zmetie, ale je na to fakt nič ťažké. Plánenie, záloha, databáza, také veci. Tak no. Tak už to máme. Čiže ešte premenujeme config PHP, keďže tá pomôčka na zemi tam nesmie byť, ak vám to bude hádzať error, ale radšej to tam necháme. Takže dáme, že PHP Fusion 5.6, normálne to máte vo webových prostoroch, keď na to kliknete, takže tam, kde ste vlastne aktivovali ten plus for free, takže tak. Keď teraz zase váš web, tak vidíte, že config PHP file not found, takže my to teda premenujeme. Tak. Refreshneme stránku F5 alebo takto. Tak, teraz nám to pýta, aký chceme jazyk, čiže dáme si check, ak tam máte iba English, tak budete mať English. Si pozrite, že či všetky dôležité veci máte. Tak, teraz, čo robiť? Poďte zase na Endoru, dáte z databáze MySQL. Rýchle založení databáze a užívateľ si dáte. A to vám to hneď vypíše. Na to databáze a užívateľ, ako vidíte, je to isté, čiže no, přihlasovací jméno k databázi už keď. Tak. U tohto kroku, u kroku 3, to väčšinou nejde. Čiže fakt je to veľké šťastie, ak vám to bude fungovať. Každopádne ideme to skúsiť. Bum. A nám to nefunguje. No. Tak vám to teda nefunguje, tak by ste si mali pozrieť ešte nejaké tie fórumy. A ja nejako tie fórumy teda prehľadám a poviem vám, ako to môžete opraviť. Takže teda už som niečo našiel. Takže
si toto skopírujeme. Engine rovná sa myISAM. Otvoríme si setup PHP a ideme teda všetko, čo má type a myISAM, tak to ideme vymazať a nahradiť za toto. Takže, alebo je to dosť naprd, ale keďže je to fakt veľmi dlhé, ale my to spraviť musíme, ak chceme, aby nám ten web fungoval ako má. Tak, to bude dosť dobré. Alebo, ja na to kašlem, robím to jednoducho. Toto si proste vymažem. Dám si, že sem si pôjdem na Megaparty MZF web. Tieto veci si proste skopírujem a mám. Takže tieto veci, ak by ste chceli z toho, tak si potom môžete samozrejme opraviť neskôr. Ja tam moc toho teda nemám, takže tam to teda neuvidíte, ale tak sa to... OK. Tak to robíme trochu inakšie. Si vytvoríme nejakú zložku. Ja si vytvorím, hej, čiže vy to naozaj robiť nemusíte, ale tak extra inakšie. Takže PHP Fusion. Tak, PHP web. Len tam možno budete musieť prehodiť názov domény, čiže to bude asi tak najväčší problém toho, ale ako ultra to vodiť asi nebude. Ja to teda nejako preskúvam, či tam budete, no uvidíme, takže OK. Jedno, že by to bolo v config PHP, ale to pochybujem. Napríklad vo Worde si to podám. Že... jo. Jasne, čo tu máte? Toto tu máte vlastne MySQL. Čiže keď máte iné MySQL, čo 100% máte, tak tieto veci si zmeníte. Takisto no, DB prefix a tieto veci si nechajte, každopádne. Ja si teda dám, že... Takisto tam teda normálne vložíme tieto veci, takže... Tak. Hodíme to do toho webu. Tak. Otvoríme si teda ten config PHP a toto máme. Čiže dáme znova tú endoru, ak teda ste to nezatvorili ako ja, tak si to tam proste iba znova vložíte, no. Takže teda toto ostáva. Pokiaľ ho znechávate, keďže to je hostiteľ a ten je stále taký istý, čiže to je jedno. Fail. Sme to neuši na Skype dopravili. Tak. OK, to si potom všetko môžete pomeniť. To register PHP. Vyskúšame teda, či to naozaj funguje. Pohodka. Ne. Takže teda tam zase vložíme náš známy súbor setup PHP a skúsime to znova. Tak.
Budeme to robiť ako idioti znova. Lomené setup. Dobre. Next. Znova tu zase dáme ako retardi. Teda vy nešte retardi, ja som retard, samozrejme, že ale to je jedno. Ešte heslo k databázy. A ide to. Ako vidíte, tak to už funguje. Konečne po 3 rokoch nám to funguje, čiže teda vám dám tieto súbory do popisku, bude tam aj ten setup PHP, čiže výborne, už to konečne funguje, teda nie tieto. Takže ako vidíte, sme na kroku 4, čiže ideme ďalej, že tu teda dáte nejaké vaše osobné údaje k hlavnému administrátorovi, čiže dáme si, že proste nejaké veci přihlasovací heslo. Admin heslo, aké bude vlastne o tej administrácie. A potom zase znovu admin heslo. A e-mailovú adresu. Tak, tento krok je tiež veľmi dôležitý. Keďže keď dáte tlačítko dokončiť, tak vám to asi nebude fungovať. Čiže ja vám doporučujem hneď u tohto kroku vymazať setup.php. Tak. Teraz si iba refreshnete stránku, alebo dáte dokončiť. A vidíte, že to už nefunguje. Tak, teraz keď si dáte web, tak ako vidíte, tak web máme úspešne urobený a nemusíte tam nič mordovať ako ja, debil. Čiže ako vidíte, je to naozaj veľmi jednoduché. Potom si už nejaké tie iba témy dáte, že nahráte do themes. Potom si dáte, že administračné sekce, ale to si ukážeme na budúce. Takže ja dúfam, že ste teda tento tutoriál užili, že ste sa možno niečo naučili. No a to by bolo všetko. Takže to čau.